Ahojte bratia a sestry, kamaráti, priatelia, pozdravujem vás, prajem vám požehnaný deň a dnes si prečítame z Evanjelia podľa Matúša 18. kapitolu a začnem čítať od 1. verša a budem čítať do 11. verša. A bude to o tom, kto je najväčší v nebeskom kráľovstve a potom o zvádzaní na hriech. V tú hodinu pristúpili k Ježišovi jeho učeníci a spýtali sa ho, kto je najväčší v kráľovstve nebeskom. On si zavolal dieťa, postavil ho medzi nich a riekol: Veru, hovorím vám, ak sa neobratíte a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Kto sa teda pokorí ako toto dieťa, je najväčší v kráľovstve nebeskom. Amen. O zvádzaní na hriech. Kto by prijal jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. Kto by však zviedol na hriech jedného z týchto maličkých, ktorí veria vo mňa, lepšie by bolo, aby mu osly žarnou zavesili na šiju a potopili ho do morskej hlbiny. Beda svetu pre z vody na hriech. Z vody síce musia prísť, ale beda človeku, z ktorého prichádza zvádzanie. Ak ťa zvádza ruka alebo noha, otni ju a zahoď. Lebo lepšie ti je o jednej ruke alebo o jednej nohe vojsť do života, ako keby si mal obe ruky alebo obe nohy a hodili by ťa do večného ohňa. A ak ťa zvádza oko, vylúb si ho a zahoď. Lebo lepšie ti je jednookému vojsť do života, ako keby si mal obe oči. A hodili by ťa do ohnivého pekla. Hľaďte, aby ste nepohrdali ani jedným z týchto maličkých, lebo hovorím vám, že ich anjeli v nebesiach ustavične hľadia na tvár môjho Otca, ktorý je v nebesiach, lebo Syn človeka prišiel spasiť to, čo zahynulo. Aleluja, amen. A tak, braček, sestrička, musím ťa povzbudiť. Za prvé, preberieme si to, ako to Ježiš myslel, že by sme boli ako malé deti. Nie takí akože hraví a neposlušní a beťári, ale Pán Ježiš to myslí tak, že treba, keď sa ťa niečo malé dieťa opýta, že čo je toto, alebo ako funguje toto, a ty ako rodič to svojmu dieťaťu vysvetlíš. A to dieťa ti úprimne zo srdca proste nemá problém uveriť a nehľadá na tom, že alebo nehľadá na tom niečo svoje, čo by chcel do toho dať. Ale treba, keď povieš, že bociany tu lietajú a bociany nosia detičky, tak tie detičky naozaj tomu veria úplne, hej, o tých bocianoch, že nosia deti, až kým im to niekto nevysvetlí. A veria v to úprimne, proste naozaj pre nich sa stáva bocian symbolom toho, že proste bocian nosí deti. Hej. To hovorím iba ako príklad. Hej. Neberte to ako, že naozaj bocian nosí deti. No. A takto máme aj my pristupovať k Pánovi Ježišovi a k Božiemu slovu. Že to, čo nám Božie slovo hovorí, tak máme tomu proste veriť a dôverovať celým srdcom bez toho, aby sme o tom pochybovali. Tak ako tie deti, ktoré takto prichádzajú proste s dôverou k všetkému. Potom tu máme druhú časť a tu som sa chcel akurát pripojiť k tomu, že tu nám hovorí Biblia o tom, že deti majú v nebesiach svojich anjelov, ktorí hľadia na Otca, na Boha. Což je úplne že super, ne? Si zoberte, že tak ako som v minulých videách hovoril, niekto sa ma pýtal, že ako to je s deťmi, že či budú spasené deti, keď neprijali Pána Ježiša a tak ďalej, ale deti sú automaticky proste pod ochranou Božou, majú anjelov strážnych do určitého veku. Myslím, že to je 12 alebo 13 rokov. A proste detičky idú automaticky do neba. Takže či dieťa je alebo nie je pokrstené, alebo tieto veci, tak proste deti idú do neba. A to je vlastne všetko, čo som vám chcel povedať a v čom som vás chcel povzbudiť. Takže, bratia a sestry, verme bezvýhradne proste Božiemu slovu, verme Biblii tak, jak je napísaná, to, čo je v nej napísané, nepolemizujme nad tým, lebo tak, keď to proste takto polemizujeme a riešime tie veci a vymýšľame, špekulujeme kolo toho, tak týmto si len sami robíme problém v tom, že potom máme pochybnosti nad tými vecami a nevieme to aplikovať do svojho života. A tak majte sa pekne, žehnám vám v mene Ježiš, nech sa vám darí a nech máte požehnané dni. Majte sa pekne. Šalom, šalom.